Are in listen-only mode. Takže dobrý deň, moje meno je Tomáš Branka a vítam vás na septembrovom live tradingu akcií. Som rád, že som tu dnes videl aj veľa slovenských mien, aj teda napriek tomu, že máme zajtra na Slovensku sviatok a že kopec ľudí dovolenkuje. Ja by som poprosil teda zatiaľ, kým vám ukážem tento disclaimer, nejaké tie reakcie, že či dobre vidíte tú moju úvodnú obrazovku, respektíve už ten slide s tým disclaimerom a či ma je dobre počuť. Dobre, super, mám tu nejaké reakcie, že všetko je OK, takže ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, v priebehu celého webinára môžete písať nejaké vaše otázky, pripomienky a podobne, teda do kolónky questions a určite sa k tomu dostanem. Začal by som teda znova tak všeobecne, že čo sa udialo za posledný mesiac. Americké indexy nám prekonávajú rekordy a dosahujú nové maxima. Tie indexy následne mierne skorigovali, na to sa o chvíľočku môžeme aj teda pozrieť, aby som nehovoril iba takto teoreticky. Vysoké hodnoty dosahujú aj ocenenia indexov tým, že tie samotné ceny akcií, respektíve akciových indexov rastú. A tým, že nejaké tie výhliadky na tie korporátne zisky a tržby boli trošičku zrevidované smerom nadol, tak pochopiteľne to ocenenie je relatívne vysoké. Jerome Powell z Fedu, to znamená chairman alebo predseda Fedu, mal zasadnutie alebo sa vyjadroval k nejakému tomu výhľadu na najbližšie mesiace. Ako to vyzerá s tou ekonomikou, ako to vyzerá s infláciou a podobne. A celkom zaujímavé, tento Jerome Powell z Fedu povedal, že budú cieliť priemernú infláciu na 2%. Podobný názor má aj ECBčka, ono to možno nevyzerá ako nejaká veľká zmena oproti tomu, čo chceli dosahovať. Ale v podstate to, že tá priemerná inflácia je teraz nižšia, že sa pohybuje okolo 0 alebo možno okolo 1%, tak to znamená, že tie sadzby a to QIčko bude ešte dlhšie, aby jednoducho ten priemer za to dané obdobie bol 2%, takže tiež ono to možno vyzerá ako nejaká taká drobná maličká kozmetická zmena, ale v podstate je to relatívne veľký nejaký rozdiel v porovnaní s tým, čo tá ECBčka alebo čo ten Fed plánovali predtým. Tie sadzby budú pravdepodobne ešte relatívne dlho nízke, malo by to byť pozitívna správa pre akcie, ktorým sa darí práve vtedy, keď sú tie úrokové sadzby nízke. Celkom zaujímavé, zlato zažívalo posledné mesiace dosť takú výraznú alebo silnú rally. Momentálne to zlato mierne skorigovalo a obchoduje sa zhruba za nejakých 1940 amerických dolárov za trojskú uncu. Blíže sa nám americké voľby, tie budú zhruba o nejaké 2 mesiace, vyostruje sa ten súboj, tí kandidáti Trump za republikanov a Biden za demokratov prichádzajú s nejakým riešením svojim tých ekonomických, politických, environmentálnych problémov a podobne. My pripravujeme teda pre vás aj taký report, kde to bude všetko zhrnuté, že ktorý kandidát by ktorým firmám alebo ktorým sektorom dokonca celý mohol pomôcť, zase ktorý kandidát by ktorým sektorom mohol uškodiť a podobne. Celkom zaujímavé určite, kto sleduje najmä technologické akcie, tak zistil alebo všimol si, že Tesla dosiahla cenu ešte teda pred splitom za 2000, respektíve až nejakých 2500 amerických dolárov za akciu. Následne prišiel split a hodnota tejto akcie Tesly vyklesala zhruba o nejakú tretinu, takže aj na tých technologických akciách boli veľmi zaujímavé pohyby v rámci tých posledných mesiacov. Z hľadiska ocenenia tých akciových indexov môžeme vidieť, že stále sa pohybujeme v kontexte tých posledných 10 rokov, kde sa ten trh zotavoval z veľkej hospodárskej krízy, kde bol veľký prepad. Na relatívne vysokých úrovniach môžeme vidieť, že na relatívne nízkych úrovniach bolo to ocenenie niekedy v priebehu marca, ale že jednoducho tým, ako tie akciové trhy rastú alebo rástli v rámci tých posledných mesiacov, tak to ocenenie sa znova dostalo celkom vysoko. Ďalší taký zaujímavý obrazok, ktorý tu mám pre vás nachystaný je, ja o tom budem ešte hovoriť, ale Apple ako prvá teda spoločnosť, pokiaľ nerátame nejaké Saudi Aramco, ktoré myslím, že tú kapitalizáciu dosiahlo ešte skôr, ale Apple teda dosiahol kapitalizáciu 2 biliónov amerických dolárov, po anglicky sa tomu hovorí trillions, takže trošičku je tam zmetok v nejakej tej terminológii, ale každopádne je to kapitalizácia o veľkosti 2000 miliard, čo je naozaj veľmi vysoká hodnota. Zhodou okolností skoro presne pred 2 rokmi Apple atakoval ten 1 bilión, takže zdvojnásobil tú hodnotu.
za toto obdobie. Ono je to relatívne taká abstraktná veľkosť alebo abstraktný pojem. Myslím si, že oveľa zaujímavejšie je, keď to teda porovnáme s veľkosťou nejakých krajín alebo celkovo s veľkosťou nejakých akciových trhov. Práve na tomto obrázku môžeme vidieť, že táto tmavomodrá čiara, to je práve tá kapitalizácia spoločnosti Apple. Tuto môžeme vidieť, nie je to úplne aktuálne, ja som to robil možno zhruba nejaké 2 týždne dozadu, ale tuto ten Apple dosiahol tie 2 bilióny a len pre porovnanie táto fialová, alebo ako by som to nazval, čiara. Len teda pre porovnanie, to je veľkosť celého nemeckého akciového trhu a táto oranžová čiara, to je veľkosť celého francúzskeho akciového trhu. Biela čiara je veľkosť britského akciového trhu a môžeme vidieť, že ak by tento trend na tých techoch pokračoval, čo asi nebude úplne pravdepodobne, lebo tie akcie aj trošičku skorigovali, ale ak by ten trend pokračoval a ten Apple by vyrástol ešte o možno nejakých 15-20% s tým, alebo v kombinácii s tým, že väčšina tých európskych trhov dlhodobo viac menej stagnuje alebo ide do strany, vyplácajú nejaké dividendy, ale moc rastové trhy to nie sú, tak ten Apple, samotná jedna spoločnosť by prekonala kapitalizáciu celého nemeckého akciového trhu, francúzskeho alebo britského, takže naozaj z môjho pohľadu veľmi zaujímavé info alebo porovnanie. Ďalší zaujímavý obrázok, keď sa v médiách spomínajú, alebo aj my s kolegami, keď spomíname na povídanie o trzích, také tie veľké technologické spoločnosti, tak veľakrát spomíname Microsoft, Amazon, Google a podobne. Veľakrát tam tiež spomíname, že drvivú väčšinu príjmov alebo ziskov majú tie spoločnosti z cloudu. Je to v podstate dnes už nevyhnutné riešenie pre veľkú časť spoločnosti, najmä takých veľkých. A keď sa pozrieme na ten podiel jednotlivých hráčov na trhu s cloudom, tak môžeme vidieť, že Amazon zabera zhruba tretinu, Azure od Microsoftu zabera zhruba pätinu, Google 10%, dokopy keď to zrátame, tak tieto tri spoločnosti pokrývajú zhruba nejaké necelé 2/3 z toho trhu s cloudom. Takže je to sektor, o ktorom asi už pár rokov dozadu padlo rozhodnutie v tých firmách, že sa budú na neho zameriavať, lebo prináša veľmi veľmi pekné peniaze, veľmi pekné zisky a myslím si, že je to určite zaujímavé aj do budúcna zaujímavý zdroj príjmov pre tieto spoločnosti. Ďalší obrazok, ktorý som si pre vás nachystal, je podiel sektorov v rámci spoločnosti Berkshire Hathaway. Tam tá dynamika, môžete vidieť, ako sa to vyvíjalo od roku 2015 zhruba do toho roku 2020, do toho aktuálneho kvartálu. Môžeme vidieť, že podiel nejakých finančných spoločností, ktoré sú tu reprezentované tou fialovou farbou, sa v podstate viac menej drží alebo mierne klesá. Podiel technologických spoločností, to sú tie modré, dlhodobo rastie. Takže tiež aj v rámci toho Buffettovho portfólia relatívne zaujímavé zmeny z takého dlhodobého hľadiska. Ďalší obrazok, ktorý tu mám, je počet nových prípadov v rámci Spojených štátov amerických. Tam môžeme vidieť, že tá nákaza pomaličky ustupuje. Ten graf asi nie je úplne aktuálny, ja vám to môžem ukázať asi takto. Pozerám, že som zabudol ten graf aktualizovať, ale nejako sa mi toto úplne nechce načítavať. No, každopádne k tomu tiež sa môžeme ešte dostať. Ďalší zaujímavý obrazok, ktorý tu mám, je to, že v rámci toho indexu S&P 500 sa pomaličky očakáva nejaký návrat EPS-iek do normálnych hodnôt. Tu môžeme vidieť, že analytici prvýkrát, teda po veľmi dlhej dobe, kedy sa tie odhadované zisky znižovali, tak očakávajú návrat do nejakého toho normálu. 9 z 11 sektorov by malo byť v tom najbližšom kvartále rastových. Najviac by mali rastie zisky v rámci energetiky a consumer discretionary a zisky by mali klesať ešte napríklad v priemyselnom sektore s tým, že ak aj teda naďalej budú EPS-ka takýmto spôsobom dobiehať cenu, tak to ocenenie z hľadiska PE-čiek sa bude znižovať. To boli nejaké také všeobecné informácie, všeobecné grafy, ktoré som vám chcel ukázať. Teraz prejdeme konkrétne k tým našim spoločnostiam, ktoré máme v portfóliu. Tam sa udialo teda to, čo už som spomínal, že Apple sa stal prvou americkou spoločnosťou, ktorá prekonala kapitalizáciu 2 bilióny amerických dolárov. Na tých akciách Apple prebehol split, to znamená, za každú akciu sme dostali 4 nové akcie za štvrtinovú hodnotu, takže tá nominálna hodnota je stále rovnaká, spoločnosti k tomuto väčšinou pristupujú
vtedy, keď chcú nejakým spôsobom sprístupniť tie akcie aj ako keby menším investorom alebo respektíve väčšiemu počtu investorov. Warren Buffett robil mierne zmeny v portfóliu, o tom sa budeme baviť na povídaní o trzích, to vás srdečne všetkých pozývam, bude tento štvrtok o 17.30, viete sa prihlásiť priamo napríklad cez našu stránku alebo prípadne cez nejaký newsletter, ale ja to zhrnem veľmi rýchlo, tam v podstate tie hlavné zmeny boli také, že Warren Buffett odpredal nejaké bankové akcie, dokúpil zhruba za, myslím, nejakého 0,5% z hľadiska veľkosti svojich firmy akcie ťažobnej spoločnosti Barrick Gold. Celkom zaujímavé tam bolo, že zrealizoval aj buybacky v rádoch niekoľkých miliard amerických dolárov, takže opäť by som povedal relatívne pozitívna správa pre investorov, s tým ale, že ten Buffett stále ešte nepristúpil k nejakým enormne veľkým nákupom, takže stále asi vyčkáva na to, čo sa ešte stane. Ostatné akcie nám pomaly rastú. Na tom obchodnom účte, keď som chystal prezentáciu, sme mali zisk zhruba nejakých 500 eur. Teraz je tam možno o niečo menej, možno nejakých 300-400 plus nejakých 300 eur nám tam robia dividendy. Vysoký kurz euro-dolára nám stále, žiaľ, oslabuje portfólio zhruba nejakých 800 až 1000 eur podľa toho, od ktorého bodu to porovnávame. Ja si to trackujem cez ešte jeden iný software a tam v podstate, keby ten euro-dolár bol na takých úrovniach, ako je nejaká priemerná nákupná cena toho nášho portfólia, tak ten zisk by bol už niekde ďaleko cez tisícku, ale žiaľ aj nejaké to kurzové riziko patrí k tomu investovaniu. A ako som naposledy spomínal, snažím sa na to pozerať tak, že jednoducho vieme teraz za rovnakú sumu nakúpiť aspoň ako keby viac kusov tých akcií. Dobre, prešiel by som teda k nákupu alebo respektíve k prikúpeniu akcií do portfólia. Ako už isto vidíte na tej obrazovke, tak tento mesiac budeme pridávať do portfólia akcie spoločnosti Johnson & Johnson. Len také veľmi rýchle zhrnutie. Ja som tú spoločnosť podrobnejšie predstavoval ešte minulý rok, takže kto by chcel viac dát, infografik a podobne, veľmi rád to pošlem. Ale len teda pre také rýchle zhrnutie, tak ide o jednu z najväčších farmaceutických spoločností na svete. Aj keď veľa z nás, hlavne teda Európanov, má ten Johnson & Johnson zafixovaný tak, že ide o spoločnosť, ktorá vyrába nejaké tie spotrebné materiály, nejaké tie, vymyslím si, krémy, oleje, veci pre nejakú hygienu a podobne, ale napriek tomu najväčší segment tejto spoločnosti nie je práve ten spotrebný alebo kozmetický, ale práve ten farmaceutický. Táto spoločnosť vyrába zdravotnícky materiál a zariadenia, farmaceutické výrobky a teda spotrebné tovary, ktoré som spomínal. Medzi zdravotnícke zariadenia môžeme spomenúť alebo uviesť nejaké tie ortopedické pomôcky, pomôcky na operácie, pomôcky na srdcovo-cievne ochorenia. Medzi farmaceutické výrobky môžeme zaradiť nejaké lieky na, alebo z oblasti imunológie, z oblasti infekčných chorôb, neurológie, onkológie, kardiovaskulárnych chorôb a metabolických porúch. Medzi tie spotrebné tovary je to nejaká ústna hygiena, nejaká zubná hygiena, šampóny, mydlá, hygienické potreby a podobne. Firma je teda z môjho pohľadu veľmi dobre diverzifikovaná na základe divízií, ale aj v rámci týchto divízií. Z môjho pohľadu teda ide o nejaký taký klasický defenzívny blue chip. Tá firma je relatívne dobre ocenená, má vysokú dividendu zhruba nejaké 3% a je bez dlhov so stálymi a stabilnými ziskami, ktoré síce teraz počas korony trošičku poklesli, ale k tomu sa dostaneme, prečo to tak bolo. Ako každá, hlavne teda americká farmaceutická firma, tak aj Johnson & Johnson má problém s nejakými tými žalobami. Ako už som spomínal, tak bližšie sme si tú firmu predstavili v live tradingu akcií v štvrtom mesiaci minulého roka, takže ten záznam pošlem. Ja som tam vtedy aj konkrétne ukazoval z výročných správ nejaké informácie, nejaké finančné ukazovatele a podobne. A z toho nejakého technického hľadiska sme tú akciu nakupovali zhruba o nejakých 15% nižšie. Akciu sme, myslím, že tam máme 6 tých pozícií, respektíve 2 pozície po 3 kusy, takže 6 akcií. Nakupovali sme to na dvakrát, bolo to zhruba o 15% nižšie, ale teda kvôli tým komisiám a kurzu sme, dá sa povedať, že na nule. Ak by som mal teda dať túto spoločnosť do kontextu teda koronavírusu, že akým spôsobom tento koronavírus ovplyvnil Johnson & Johnson, ktorý sa považuje, alebo celkovo tá farmaceutika je veľakrát považovaná za
skôr taký anticyklický sektor, tak ten zisk klesol o zhruba nejakých 35%, čo je relatívne dosť. Ale keď si to rozmeníme na drobné, tak uvidíme, že nie je to nejaký systémový problém, ale že tá spoločnosť menej zarábala kvôli tomu, že nemocnice odkladali plánované operácie. To znamená, že klesal tej firme segment tých medical devices o zhruba nejakých 34%. Takže nejaké tie pomôcky, ktoré sú vyžadované alebo potrebné pri tých operáciách, tak bol po nich jednoducho menší dopyt. A práve preto tá firma zarábala menej. O pár percent, ale to boli jednotky percent, klesol aj segment spotrebných tovarov. Aj keď ten zisk po spoločnosti klesol, tak prekonal napriek tomu očakávania a rovnako to bolo aj v prípade tržieb. Jediný segment, taký ten najdôležitejší, ktorý firme rástol, je segment liekov. Tam firma zarobila medziročne o 2,1, lebo tie tržby boli vyššie o 2,1%. A tento segment tvorí až 60% tržieb. Takže to najdôležitejšie, z čoho tá firma zarába, v podstate medziročne aj teda napriek tejto korone pekne rástol. Ešte zaujímavá informácia, Johnson & Johnson pracuje na vývoji vakcíny na koronavírus. Ja som k tomu hľadal nejaké bližšie informácie. Z toho, čo som sa dočítal, tak má nejakú partnerskú spoločnosť alebo továreň na výrobu tých vakcín niekde v Holandsku. Táto továreň už sa teda chystá na preorientáciu na výrobu týchto vakcín. To znamená, že ten Johnson & Johnson je to jedna z veľkých farmaceutických spoločností a myslím si, že v konečnom dôsledku, pokiaľ by sa jej podarilo nejakú tú zmysluplnú a použiteľnú vakcínu, ktorá by mala dobré výsledky vytvoriť, takže by to mohlo byť pozitívne aj z toho finančného hľadiska pre túto spoločnosť. Čo sa týka toho poklesu tých operácií, tak samozrejme, ja keď som hľadal k tomu informácie, aj mi to dáva taký logický zmysel, aj tí hlavní predstavitelia sa teda zhodli na tom, že ten pokles by mal byť dočasný a spôsobil ho najmä odklad plánovaných operácií, to znamená, nie je to, ešte raz opakujem, nejaký systémový problém, že tá firma by niekde začala zaostávať, že by mala nejaké problémy, ale jednoducho plánované operácie všelijaké, najmä tie ortopedické, ktoré nie sú až tak vyhnutné pre nejaký ten bežný život, tak boli odložené a jednoducho firma na to takto krátkodobo trošku doplatila. Ale všeobecne by sa jej malo dariť relatívne rovnako aj počas dobrých, aj počas zlých časov. V portfóliu teda posilňujeme defenzívnu dividendovú zložku. Ja občas dostávam otázky, že prečo tam nepridám viac nejakých technologických spoločností, prečo to nespravím nejaké také trošičku rizikovejšie by som to nazval, alebo trošičku agresívnejšie to portfólio. Ja myslím, že už som to tu viackrát spomínal, že nejaká tá typológia tých investorov je taká, že kto chce tie technologické akcie, tak jednoducho dokáže ich nakúpiť aj bez týchto live tradingov, ale veľakrát dostávam otázku alebo otázky práve od ľudí, ktorí sa účastňujú týchto live tradingov akcií a veľakrát je tá otázka smerovaná tak, že čo majú robiť, že keď si chcú zostaviť nejaké také skôr defenzívne dividendové portfólio. Takže práve preto opäť posilňujeme tú dividendovú zložku, pretože si myslím, že ten Johnson & Johnson je stále dobrá a kvalitná spoločnosť. Čo sa týka finančných ukazovateľov, tam nejaké tie PIčka trošičku zrástli niekde na úroveň 19,3, čo nie je úplne najmenej, ale zase na druhú stranu, keď si to porovnáme s nejakými technologickými spoločnosťami, tak tie majú tie PIčka násobne vyššie a napríklad aj koniec koncov celý akciový index S&P 500 má momentálne tie PIčka na podobnej hodnote. Enterprise value lomeno EBITDA je zhruba na úrovni 17,4, rentabilita 1,2, 8,24%, čo som našiel. Marže dosahuje táto spoločnosť dvojciferné, takže tiež veľmi pekné nejaké čísla. Dividenda je zhruba 2,7-2,8% ako kedy vzhľadom na aktuálnu cenu, s tým, že tá dividenda vyzerá byť teda stabilná, udržateľná, lebo firma stále zarába a payout ratio je zhruba 67%, takže 2/3 z toho, čo firma zarobí, vyplatí na dividendách. Tak toto dlhodobo vychádza. Potom, ak by som mal prejsť na nejaké tie podrobnejšie finančné ukazovatele, mne sa celkom osvedčilo, aj ste mi ohľadom toho písali, že veľakrát by ste chceli ako keby tie skríny naposielať, tak budem robiť takéto skríny z platformy Bloomberg Terminal. Veľakrát aj dostávam otázku, že ako sa k týmto dátam dostanete, ale žiaľ je to platená služba, stojí to relatívne dosť, takže jedine si to predplatiť alebo pokojne sa ozvite, napíšte a vieme vám tam pozrieť aj nejaké tie údaje, ak by ste potrebovali. Ale späť teda k tomu Johnson & Johnson, tu môžeme vidieť vývoj tých jednotlivých
zložiek alebo nejakých tržieb, profitu, EBITDA, net income alebo EPS-iek. V rámci tých posledných kvartálov môžeme vidieť, že tento kvartál, keď ho porovnáme s druhým kvartálom spred teda roka, tak ten pokles je tam značný. Tu sme mali zisk na akciu 1,32, minulý rok bolo 2,22. Ten net income, to je v podstate to isté, len ako keby vo veľkom tiež teda poklesol, ale teda hlavne kvôli tomu segmentu medical devices, takže nebol tam nejaký systémový problém. Čo je ešte veľmi dôležité, môžeme sa pozrieť na to, že zadlženie tej firmy je zhruba nejakých 30 miliard amerických dolárov s tým, že kapitalizácia je 360 miliard momentálne, takže naozaj jedna desatina z tej kapitalizácie je dlh a tá firma ročne zarába možno, koľko to môže byť, 8, no dajme tomu, že 15 nejakých miliard, takže za nejaké 2-3 roky tá firma by bola schopná splatiť ten dlh, takže nie je tá firma zadlžená, je finančne zdravá, čo si myslím, že je určite jeden zo nejakých základných princípov toho hodnotového investovania. Ďalšie informácie môžeme vidieť, že tie PIčka narastli. Ja som tam mal ešte asi neaktuálnu hodnotu, keď som... Nie, ja som tam mal forwardové píčka, takže to bude teda v poriadku. Tie boli na úrovni 20, lebo sa tam očakáva teda zvýšenie toho zisku, ale tie aktuálne vzhľadom na tie predchádzajúce zisky sú niekde na úrovni 27, čo je v porovnaní s tou minulosťou o trošičku viac, ale hovorím, bol tam jednorazový výkyv za ten druhý kvartál. Podobne možno o nejakých 20% je vyššie aj price to book value v porovnaní s tou minulosťou a price to sales opäť na úrovni niekde 5-5 násobku, čo je teda opäť v kontexte nejakých tých hlavne technologických spoločností veľmi dobrá hodnota. Ďalší slide, ktorý tu mám nachystaný, tu si môžete pozrieť, aká je rentabilita alebo jednotlivé druhy tých rentabilít. Tiež neviem, či vám to niečo hovorí, viackrát sme sa o tom bavili, že jednoducho hodnoty, hlavne teda dvojciferné, sú pozitívne. Je to určite nad úrovňou nejakého priemeru celého akciového indexu. Hrubé marže, hej, môžeme vidieť, koľko sú celkovo pri tých spoločnostiach veľakrát. Podľa mňa nie je úplne dôležitá až taká nejaká, že je jednotlivá aktuálna hodnota, ale skôr taký ten dlhodobý trend, že aké sú tam trendy, či tá firma zarába stále rovnako, alebo to dlhodobo rastie a podobne. A ja keď som prezeral podrobnejšie tento Johnson pred prípravou tejto prezentácie alebo webinára, tak som tam nenašiel nič také, čo by ma nejakým spôsobom vystrašilo, že niekde nejaký kľúčový segment by dlhodobo klesal, že by tam boli nejaké problémy, že by si tá firma nabalovala nejaký dlh a podobne. Takže aj z tohto hľadiska mi príde celkom zaujímavá. Tu zase môžeme vidieť z hľadiska tých revenue, to je asi iné, čo je tu také zaujímavé, že tá farmaceutická zložka tvorila posledný kvartál zhruba 60% predajov, predtým to bolo o trošku menej. Tuto bolo hlavne preto, že poklesli tie ostatné segmenty, takže z toho koláča percentuálne to preto vychádza viac. Medical devices môžeme vidieť, že napríklad minulý kvartál to bolo nejakých 6 miliard, teraz je to 4,3, takže to je ten pokles, čo som spomínal a nejaké tie spotrebné tovary 3,3, predtým 3,6, tam je to veľmi podobné v porovnaní s tým prvým kvartálom. Takže toto celkom taká zaujímavá informácia a ešte tu mám teda okrem iného aj napríklad rozdelenie z hľadiska nejakej tej geografie alebo tú geografickú nejakú expozíciu. Môžeme vidieť, že posledný kvartál zhruba polovička tržieb pochádzala z Ameriky, štvrtina z Európy, štvrtina z Ázie, z Pacifiku a podobne. Takže aj tá geografická diverzifikácia, samozrejme tá Amerika tam má najväčší podiel, najväčšiu zložku, ale nie je to tiež úplne tak, že tá firma by bola odkázaná len na tú Ameriku. Takže v rámci amerických firiem, ktoré veľakrát podnikajú alebo majú tie tržby hlavne teda z tej domovskej, z tých domovských Spojených štátov amerických, tak sú tieto údaje podľa mňa tiež relatívne nejaké tie dobré alebo zdravé. A tuto asi taký posledný slajd zaujímavý. Mimo ešte nejakých grafov môžete pozrieť, akým spôsobom sa teda vyvíjali ešte niektoré tie iné základné údaje. Napríklad môžeme vidieť počet akcií teda v nejakom tom obehu. Ten počet pomaličky klesá, takže tá firma aj nejakým spôsobom mimo dividendy mierne tie akcie pomaličky
ale isto odkupuje, čo opäť je pozitívne, že nevydáva nové akcie, to znamená, že tá hodnota pre jedného akcionára, aj keď je to len pár desatín percenta ročne alebo pár percent ročne, tak v dlhodobom horizonte sa to nazbiera a je to znova niečo, čo vám dáva nejakú tú výhodu, respektíve nejaký v porovnaní s tými inými firmami niečo, čo je proste ďalšie pozitívum pri tom nákupe týchto spoločností. Ja to mám ešte v rámci tej analýzy pripravené také porovnanie, ako sa vyvíjala spoločnosť Johnson & Johnson. To je v podstate tá biela čiara, túto na tom grafe. Potom je tu spoločnosť Procter & Gamble, to je taká tá žltá, ktorá tuto ide s ňou, potom sa trošičku odchýli, ktorá ju teraz predbehla kvôli tomu, že veľa mala dobré výsledky, predávalo sa veľa spotrebných tovarov, ako ľudia boli dole, doma. A tretia čiara, ktorá tu mám, alebo ktorú tu mám, je tá oranžová a to je v podstate čiara alebo krivka akciového indexu S&P 500. Môžeme vidieť, že dlhodobo tie akcie plus minus veľmi podobne sa nejakým spôsobom vyvíjajú s tým, že teraz ten Johnson & Johnson sa nachádza niekde v okolí tých svojich maxim, podobne ako S&P 500, s tým, že Procter & Gamble ten sa trošičku utrhol a niekde teraz sa nachádza o niečo vyššie, o pár desiatok percent vyššie ako ten Johnson & Johnson. Ak sa pozrieme za túto danú periódu, za tých posledných približne 5 rokov, kde sa tie akcie nachádzajú alebo koľko tam spravili nejaký ten priemerný výnos, tak to, ten Johnson & Johnson za tých 5 rokov zaostával za S&P-čkom zhruba o nejakých 10%. Spravil za toto obdobie výnos zhruba nejakých 93% plus dividendy, ktoré sú vyššie ako v prípade toho S&P-čka. Takže keby sme tam zarátali aj ten total return, tak si myslím, že by sme boli ešte teda niekde nad úrovňou alebo veľmi podobne v rámci toho S&P-čka. A ten Procter & Gamble v podstate dlhodobo ako keby zaostával alebo pohyboval sa veľmi podobne. Len teraz tie posledné mesiace tú akciu vystrelili výrazne nahor a tá ešte dokonca predbieha to S&P-čko. Takže veľakrát práve ten Procter & Gamble je považovaný za nejakú takú konkurenciu toho Johnson & Johnson. Aj keď z toho môjho pohľadu nie je to úplne také, nechcem povedať, že rozumné to porovnávať, ale úplne presné, keďže Johnson & Johnson má 2/3 peňazí jednoducho z toho lekárskeho biznisu alebo medicínskeho a Procter & Gamble má oveľa väčšiu časť z predaja tých spotrebných tovarov, ale zase tie firmy majú spoločné to, že obe by mali byť defenzívne, obom by sa malo dariť aj počas dobrých, aj počas zlých časov, takže som to hodil do toho porovnania napriek týmto mojim výhradám. A posledný alebo posledné dva obrázky z Bloombergu, ktoré tu mám nachystané, sú price earningy tejto spoločnosti. Toto sú také dopredu na ako keby 2 roky, takže preto nie je tam tá hodnota 19, ako som spomínal, ale v podstate niekde na úrovni 16 sa pohybujeme. Vidíme, že dlhodobo sú tie price earningy posledných možno 6-7 rokov na podobných hodnotách. Samozrejme potom výplachu na trhoch sa nachádzali tie price earningy niekde na úrovni 11-12, čo si myslím, že je veľmi nízka hodnota. A pokiaľ by sme si odmysleli toto zotavovanie po tej veľkej hospodárskej kríze, tak sa nachádzame niekde, ešte by som povedal, možno pod tým priemerom. Nejaká tá priemerná alebo mediánová hodnota, túto vpravo dole môžeme vidieť, za toto dané obdobie sa nachádza niekde okolo úrovne 15, teraz sme 16, takže aj z hľadiska tých PIčiek a nejakého toho historického kontextu nie je tá firma nejako veľmi drahá. Posledný obrázok z Bloombergu, ktorý tu mám nachystaný a už vás potom prestanem s tou firmou trápiť, je akési odporúčanie analytikov tiež v rámci jednotlivých rokov. Veľmi zjednodušene túto spodnú časť nemusíte v podstate všímať, tam sú popísané iba nejaké zmeny, ale je potrebné alebo dobre si všímať, že takto keď si zoberieme jeden tento stĺpček, tak táto tmavozelená časť, to je percento analytikov, ktorí odporúčajú ako keby nákup tej akcie. Tu môžeme vidieť, že to percento sa pohybovalo napríklad koncom roka 2018, tuto vľavo máme vertikálnu os, a môžeme vidieť, že zhruba nejakých odhadom 50% analytikov hovorilo, že tá akcia má nejakú budúcnosť, je dobrá na nákup,
Zhruba rovnaký podiel tých ľudí hovoril, že tá akcia je dobrá, ako keby, že neodpredávať ju. A zhruba, ja neviem, možno 2-3% odhadom alebo do 5% analytikov tvrdilo, že tej akcie by sme sa mali zbaviť. A ten dlhodobý trend je taký, že jednoducho aj na základe toho, ako je tá firma riadená, ako sa jej darí, aké má výsledky a podobne, tak tí analytici pravidelne prehodnocujú nejaké tie svoje odporúčania alebo výhľady. Môžeme vidieť, že ten posledný kvartál, alebo ja keď som chystal tieto materiály pár týždňov dozadu, takže už zhruba nejakých 70% analytikov, áno, dokonca tuto máme tú aktuálnu hodnotu, 70% analytikov je, alebo tvrdí, že je tá akcia ako keby vhodná na nejaký nákup, 25% na to, aby sme tú akciu držali alebo neodpredávali, a iba 5% analytikov, ktorí sa z tých veľkých agentúr k tomuto aktuálne vyjadrovali, tak v podstate hovorilo, že by tú akciu predali alebo že by mala byť predaná. Taktiež je tu ešte cieľová cena na 12 mesiacov, to znamená na jeden kalendárny rok. Tá aktuálna je zhruba 150, myslím, že teraz je dokonca ešte o niečo nižšia, a tá cieľová cena je 163, s tým, že ten potenciál toho returnu je zhruba nejakých 8% vzhľadom na tie aktuálne hodnoty. Takže aj z toho analytického hľadiska samozrejme tie odporúčania sú hlavne teda pri firmách, ktorým sa nejakým spôsobom darí, ktoré rastú. Veľakrát aj také nezmyselnejšie firmy som tam videl odporúčané na nákup, a zase veľakrát aj kvalitné hodnotové spoločnosti, tam veľká miera analytikov odporúčala buď predávať alebo držať tie akcie, ale tuto sme sa v podstate zhodli ja s nimi, tak to považujem za ďalší taký signál na to, že prečo tá akcia by mohla mať nejaký potenciál potom aj do budúcna. Chcel som, že prejdeme k nákupu, ale rovno si dáme aj rizikovú akciu mesiaca. Potom sa na to naraz pozrieme, na obe tieto firmy. Rizikovú akciu, ktorú som vybral na tento mesiac, je spoločnosť Intel. Určite ju všetci z nás poznáme z toho užívateľského hľadiska. Ak sledujete tento webinár na počítači, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že v tom počítači máte práve hlavne teda procesory od Intelu. Takže ide o americkú technologickú spoločnosť. Je to veľký výrobca čipov a procesorov. Dodáva jednak procesory do nejakých tých bežných spotrebných alebo užívateľských počítačov, notebookov a podobne, ale dodáva samozrejme aj nejaké riešenia pre spoločnosti, serverové riešenia a podobne. Dlhé roky bol ten Intel jednotka na trhu z hľadiska aj teda výkonu. Vždy ten Intel bol považovaný za ako keby taký lepší procesor ako tá konkurencia, a tým pádom bol aj teda drahší. Posledné roky začala tá firma zaostávať za konkurentom v podobe AMD. Nemyslím to takým spôsobom, že by ten alebo to AMD začalo nejakým spôsobom výraznejšie zarábať, pretože naozaj ten Intel zarába 15-20 miliard ročne, čo je niekoľko desaťnásobne viac ako to AMDčko. Ale začal zaostávať ten Intel skôr z hľadiska nejakého vývoja novej generácie tých čipov. Ten Intel však generuje veľmi veľké množstvo peňazí, aj teda keď má skos možno nejakej pol generácie za tým AMDčkom z hľadiska nejakej tej architektúry a technológie procesorov. A posledné roky boli tie výsledky dobré, avšak ten výhľad hlavne posledný nebol ideálny. Ten Intel mal problémy aj teda tým, že sa tam realizovali alebo udiali nejaké zmeny vo vedení tejto spoločnosti, takže nebolo to úplne 100% ideálne. A od začiatku roka sa obchoduje táto akcia o 30% nižšie, od vyhlásenia výsledkov to je o 20% nižšie. A podľa ukazovateľov je firma momentálne veľmi lacná, podľa price earningov sa pohybuje niekde na úrovni 10 násobku ročných ziskov, price to book okolo 2,5. Tá firma má vysoké marže, generuje veľmi vysoký cash flow, takže tým zameraním je technologická firma, boli tam nejaké problémy, bol tam nejaký taký možno nie úplne pozitívny výhľad, ale myslím si, že v kontexte toho, čo sa dnes nachádza na trhu a hlavne v kontexte tých technologických spoločností, je ten Intel ocenený veľmi, veľmi lacno. Ako očakával by som, že po takýchto problémoch niekde tie price earningy alebo očakávané price earningy budú niekde na úrovni 15 až 20, tým, že to je technologická spoločnosť, ale tá desiatková hodnota, ja som aj ako keby dlhšie posledné tie týždne viac o tom čítal, lebo jednoducho sa mi to nezdalo, prišlo mi to, že nebola by to úplne ideálna investícia, že by to bolo rizikové, ale čím viac som k tomu vkladal veci, tak tým viac mi to príde, že ten Intel by mal rásť aj teda napriek tomu, ak by stratil nejaký ten podiel na tom trhu, pretože
Celkovo ten trh s tými počítačmi, tých sa vyrába stále viac, čoraz viac vecí beží na počítačoch, na cloudoch, na rôznych serveroch a podobne, takže aj keby ten Intel ako keby trošku strácal v rámci tej konkurencie, tak už len tým, že ten samotný sektor bude rásť, tak si myslím, že by to mala tá spoločnosť zvládnuť. Takže opäť riziková investícia, ja som aj rozmýšľal, že ju pridám do toho portfólia nejakú takú menšiu pozíciu za 300, za 500 eur, pretože naozaj to ocenenie je podľa mňa veľmi zaujímavé, veľmi pekné, ale nakoniec som sa teraz rozhodol pre ten Johnson & Johnson, ale myslím si, že je tam šanca, že v priebehu toho budúceho mesiaca pridáme do toho portfólia aj ten Intel, takže uvidíme ešte, ako sa rozhodnem a myslím, že môžeme teraz prejsť konečne k tomu samotnému nákupu. Áno, toto sa mi už pekne načítalo, tak vám to ukážem zatiaľ. Ono aj ten graf tých nakazených, samozrejme tie celkové čísla v Amerike sú hrozivé, ale opäť tak ako pri tej finančnej analýze mňa skôr zaujímajú nejaké tie trendy. Skôr tam sledujem to, že akým spôsobom sa tá nákaza vyvíja, ale nechce sa mi to opäť nejako načítať. No, každopádne ten trend je taký, že na tom vrchole mali tie Spojené štáty amerických zhruba nejakých, ja neviem, možno 70 000 nových nakazených denne. Teraz sa nachádzame niekde na možno 40 000, takže dlhodobo ten trend klesá. Asi sa nedá úplne presne povedať, že čím je to spôsobené, ale môžeme napríklad vidieť, že na tej celosvetej úrovni tie čísla rastú, ale v rámci tej Ameriky, z ktorej my nakupujeme akcie, ktorá je pre nás relatívne taká dôležitá, alebo asi celkovo úplne najdôležitejšia spomedzi všetkých krajín, tak tá nákaza pomaličky ustupuje. Ja spravím na budúce potom taký update toho grafu a pozrieme sa potom na to podrobnejšie, ale prešiel by som teraz do tej platformy, ukážeme si jednak ten graf toho Johnsona. Tak to denný graf tu môžeme vidieť, že sme nakupovali ešte teda v minulosti, tu máme prvú pozíciu, tá bola v apríli minulého roka, druhú tá bola niekedy o pár mesiacov neskôr. Momentálne tá cena je zhruba od tej, dajme tomu, priemernej ceny o nejakých 10% vyššie, ale hovorím, stále si myslím, že je to vhodná príležitosť na nákup, takže pridáme toho Johnsona do portfólia. Opäť to skúsim nakúpiť takto za zhruba tých 500 eur. Vidím, že mi to aj vychádza. Johnson & Johnson, STC akcia, 4 kusy zhruba, nejakých 504 eur, takže akciu máme pridanú. Opäť je to skôr taká dlhodobejšia investícia, nemyslím si, že krátkodobo by to bolo až tak nejako zaujímavé, ako napríklad ten Intel. To si myslím, že aj z toho krátkodobého hľadiska je to veľmi zaujímavá teda spoločnosť a opäť keď sa pozrieme na ten trend alebo jednoducho na to, čo sa tam dialo tie posledné mesiace, tak môžeme vidieť, že tá spoločnosť pekne rástla, mala stále tržby, mala pekný cashflow a podobne. Potom sem prišla korona, koronavírus, tá zrazila ten Intel zhruba nejakých 36%, čo je veľmi podobné, ako bol vývoj toho benchmarku v podobe akciového indexu. A opäť sa tá spoločnosť toho nejako spamätala, tu vyhlasovala výsledky, kde bol ten sprievodný komentár, ktorý nebol úplne ideálny a môžeme vidieť, že odvtedy padla o zhruba nejakých 20% a stále sa tam drží, takže je to riziková akcia, určite by som do toho nešiel s celou nejakou pozíciou aj v rámci tohto portfólia, ja to skúsim ešte bližšie popozerať, ale aj v rámci tohto portfólia, ak by som do toho išiel, tak možno nejakých 7-8 kusov akcií, zhruba možno za nejakých 300 eur. Tým, že ten potenciál tam je, ten Intel, je to veľká firma, je to firma, ktorá zarába a neviem si úplne predstaviť ten svet teda bez toho Intelu. Dobre, to asi by bolo z mojej strany všetko. Ja sa vyskúšam teda pozrieť na nejaké otázky, či máme.
Pán Petr sa pýtal, že má dotaz, či budem niekedy na tomto účte aj predávať niektoré akcie alebo časť akcií, prípadne ak sa budem domnievať, že ich cena klesne, že či to budem chcieť prelievať do niečoho perspektívnejšieho. Takto ja som nad tým rozmýšľal som hlavne teda pri tom Apple, ktorý už mi príde relatívne drahý. Ja na tom osobnom účte, čo mám, tak nejakú veľmi malú časť toho Apple, pár desiatok akcií som z toho odpredal. Zase nejaký dlhodobý vývoj, nechcem úplne nejakým spôsobom špekulovať, hej, teraz to časovať. Poviem to asi tak, že už do toho Apple by som nejakú takú veľkú pozíciu, ako som tu dával na začiatku, teraz momentálne pri tej valuácii price earningov niekde na hodnote 30 asi úplne nedával, ale asi by som ani väčšinu z tých akcií v podstate nepredával. A celkovo, ako Buffett hovorí, že keď sa tým firmám darí, tak najlepšia doba držanie tej akcie navždy, tak snažím sa ja nejakým spôsobom držať tohto pravidla, lebo aj historicky sa mi to nejak tak osvedčilo alebo ukázalo, že jednoducho veľakrát, keď som už predal nejakú akciu, že mi prišla drahá, že to ocenenie už bolo dvojnásobné v porovnaní s minulosťou, tak tá akcia napriek tomu ešte potom ďalej rástla, takže nechcem úplne povedať na túto otázku, že nie, že nebude to tak, ale asi zatiaľ v tom aktuálnom rozpoložení nie, ale ak by som rozmýšľal, čo z týchto našich akcií predať, tak ako určite by to bol ten Apple. Asi tak by som odpovedal na toto. Ešte je tu potom od pána Petra jedna otázka, že by mal dotaz na BMW, že aký je môj odhad na budúci vývoj, či si myslím, že to bude rast. Ono to BMWčko z finančného hľadiska podľa mňa spomedzi všetkých automobiliek je na tom najlepšie. Myslím si, že tie auta sa budú stále predávať. Oni majú aj segment takých tých finančných služieb. Zase na druhú stranu je to vyslovene ako keby nejaká taká cyklická priemyselná spoločnosť. Môžeme sa na to pozrieť. Nechcem to predávať, pretože si myslím, že je to veľmi zaujímavá príležitosť na nákup. Ono ten svet, kým sa spamätá z týchto nejakých problémov, môže to trvať, ja neviem, nejaký ten rok, dva, ale myslím si, že to BMW je teraz na tak zaujímavých úrovniach. Plus sa tam vypláca vysoká dividenda, celkovo mi príde tá akcia veľmi lacná z viacerých hľadísk, keď to porovnávam hlavne teda s Amerikou alebo celkovo aj s nejakým tým európskym akciovým trhom. Takže to BMWčko, ja som tiež inak nad tým rozmýšľal tie posledné mesiace, pretože tých príležitostí bolo dosť, že by som ho dokúpil, ale opäť išlo o jednu z tých pozícií, ktorú hneď na začiatku som nakúpil za tú vyššiu sumu, ale ak by to bola nejaká taká pozícia, že polovičná, alebo nejaká taká, ako máme niektoré tie trhy alebo akcie, že zhruba za nejakých 300 až 500 eur, tak určite by som to BMW dokúpil teraz na tých súčasných úrovniach, obzvlášť teda, keď to plánujeme, alebo keby som to plánoval držať dlhodobo. Takže predávať asi to BMWčko úplne nechcem, neviem to odhadnúť, či to bude rásť, či to nebude rásť. To v podstate nevieme odhadnúť nikdy, ale myslím si, že stále ako ten fundament sa tam nejakým výrazným spôsobom nezmenil. Len teda prišiel nejaký problém, je to cyklická priemyselná spoločnosť. Takže asi toľko k tomu. Mám tu potom otázku, že kde sa dajú pozrieť tie kapitalizácie firiem. Viete si to pozrieť na rôznych portáloch, alebo ja vám to môžem ukázať aj tuto v tom akciovom skéneri. Vieme si dať tak, že v podstate nebudeme tam nič ako keby skrínovať, ale dáme si zoradiť tie firmy takto podľa kapitalizácie. A tu môžete vidieť, máte tu napríklad Apple, kapitalizácia 1,91 tým, že tá akcia trošku vyklesala. Amazon 1,5, Microsoft 1,43, Google zhruba necelá miliarda a podobne. Ak by ste potom chceli nejaké konkrétne informácie o tej spoločnosti, že by ste to nechceli takto prechádzať cez ten screener, tak nejaké tie základné informácie nájdete aj tuto v rámci toho, keď si vpíšete tú akciu, či už tu, alebo sem do toho vyhľadávania. A tie základné informácie sa vám zobrazia po kliknutí na ičko, takže takýmto spôsobom si viete porovnať tie, alebo vyhľadať tú trhovú kapitalizáciu. Dobre, to je tu asi všetko. Tých otázok bolo dnes pomenej, tak dúfam, že som to natoľko dobre vysvetlil, že sa nemáte čo pýtať. Ale nie, to si samozrejme robím srandu, ale pozerám ešte, čo som tu mal zapísané.
Výsledky, myslím, v rámci výsledkovej sezóny, že sme si ukazovali minule, že už všetky firmy vyreportovali. Takže tak. A na záver tu mám jednu takú informáciu, najskôr som vám ju chcel povedať tak konkrétnejšie, ale zatiaľ to nechcem úplne nejako konkretizovať. Ide v podstate o to, že mám nachystanú jednu takú vec pre vás, alebo my ako firma, ktorá je veľmi pozitívna. Myslím si, že určite budeme z nej všetci nadšení, keď sa to nejakým spôsobom oficiálne oznámi. To znamená, nechám vás trošičku v napätí. Ale pevne verím, že už v rámci toho budúceho webináru, že vám to bude môcť teda povedať alebo oznámiť. Takže budem sa na vás tešiť, keď sa prihlásite aj na ten budúci webinár a tam si myslím, že sa určite budete tešiť so mnou, keď vám túto informáciu poviem. A ešte mi tu nabehla jedna otázka, pán Boris sa pýta, že ako vidím vývoj ropy brand. Tam do tej ropy až takto v podstate nesledujeme, ja vám to môžem len takto, ako keby ten graf dať, môžem vám odporúčiť alebo dať do pozornosti, ak by ste chceli, budeme mať s kolegami po vydaní o trzích, kolega Lukáš Lipovský a Jaroslav Brichta, oni viac sledujú tieto komodity, takže tam, keď sa opýtate na tomto webinári, tak určite dostanete lepšiu odpoveď ako teraz odo mňa, takže dajte si našu stránku XTB Akadémiu po vydaní o trzích štvrtok 17. septembra a tam vám určite teda odpovieme a pozrieme ešte na toto, že keď si pozrieme tie nové prípady, čo som spomínal, takže momentálne tie Spojené štáty americké predbiehajú iné krajiny a môžeme vidieť, že na prvom mieste v rámci tých reportovaných prípadov je India a že dokonca v rámci tej Ameriky máme v úvodzovkách už len 31 tisíc prípadov v porovnaní s tým 2,5 násobkom, čo tam bol pár mesiacov dozadu alebo pár týždňov dozadu, sú tie údaje už relatívne dobré, takže aspoň takto sa nám to podarilo pozrieť. Dobre, za mňa teda všetko v tejto chvíli. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť ešte raz. Budem držať teda palce pri tom investovaní a v prípade akýchkoľvek otázok potom samozrejme kedykoľvek volajte alebo píšte.